Som predseda vlády, ktorý rešpektuje slobodu prejavu. Som predseda vlády, ktorý rešpektuje slobodu zhromažďovania. Ale aj tieto slobody majú svoje limity. Tak je postavený Európsky dohovor o ľudských právach. Jednoducho nie je možné rešpektovať, aby niekto zneužíval tieto slobody. Aby niekto zneužíval, či už prostredníctvom násilnosti alebo vytlkania politického kapitálu neonacistov a extrémistov tému, ktorá je dnes európska a ktorá je mimoriadne citlivá. Chcem odsúdiť všetky násilnosti, ku ktorým došlo v sobotu. A je teraz jedno, nechcem ich vypočítavať a robiť mi žiadne priority. Odmietam násilnosti vo vzťahu k ľuďom, odmietam násilnosti poškodzovanie majetku, odmietam prejavy, ktoré boli jasne extrémistické a neonacistické. Z tohto dôvodu má zásah polície v uliciach Bratislavy plnú podporu vlády Slovenskej republiky. Dohodol som sa s ministrom vnútra a podpredsedom vlády Robertom Kaliňákom, že zajtra do poludnejších hodinách sa stretnem s vybranou skupinou policajtov, kde vyslovíme poďakovanie, tak ako to bolo aj v Moldave, nad Bodvou, tam, kde sa porušuje zákon, tam, kde dochádza k hrubému porušovaniu zákonov, musí polícia zasahovať, v niektorých prípadoch musí zasahovať aj mimoriadne tvrdo. Tak môžem, čo hovoríte, alebo či vás prekvapilo to vystúpenie banskobystrického župana na tomto proteste? Pán redaktor, celé toto zhromaždenie bolo evidentne extrémistické a neonacistické, čiže to svedčí o každom, kto na takomto zhromaždení reči. Pán premiér, ja by som sa predsa len vrátila. Mnohí očakávali takéto možno ostrejšie a tvrdšie slova od vás v sobotu. Znesla sa na vás len na kritiky, či od opozičných poslancov i od ľudí v prípade z mimovládneho sektora, že tým svojim facebookovým statusom ste sa nezachovali štátnicky. Nemohli možno takéto slova prísť skôr? Pani redaktorka, to je zaujímavé. Keď poviem niečo rýchlejšie, ako treba, som kritizovaný, keď poviem niečo, prvý pracovný deň zase som kritizovaný. Ja konám čo tak, ako považujem za správne. My si vyhodnocujeme situácie, ja nebudem robiť stanoviska hneď na prvý okamih, na základe prvého videnia. Ja si myslím, že toto stanovisko, ktoré som dnes predniesol, je časovo dostatočne lokalizované. Možno, že som sa vrátila k tej vašej poznámke, čo sa týka europoslancov. Máte tam aj vašich europoslancov, ktorí sú vraj otrhnutí od reality. Dokonca DAO práve aj na čelo s pánom Kotlebom dokonca hovoril o tom, aby ich obesili. Či je to v poriadku podľa vás? Kto hovoril? DAO kričal všeličo, keď je DAO, tak DAO kričí to, čo im niekto ponúkne. Toto nebudem komentovať. Pretože keď ste sa pozreli na zloženie tohto davu, tak bolo evidentné, o čo ide. To netreba nejako špeciálne analýzovať. Takže to je denník N. Chcem sa spýtať, či si nemyslíte, že znižujete prácu zásah slobodní policajní? Ako ho prirovnávate k zásahu Moldave, kde policajti byli aj deti a vnikali bez povolenia do príbytku? Pani redaktorka, nikdy som neodpovedal denníku N bez výnimku. Ja za zásahom policajtov voda nad vodou stále stojím a budem stáť. Ja som to prejavil aj svojou osobnou účasťou na policajnej stanici v Moldave nad vodou. Ja nie som ľudskoprávny svetuška. Som pragmatický politik a človek, ktorý vie, čo sa v tomto štáte deje. A ak je niekto ľudskoprávny svetuška, nech si vypísať do denníka. Ja neviem.